už druhý rok úspešne zvláda fitku a pritom svoj čas investuje do viacerých projektov a súťaží. A to úspešne. Okrem toho pracuje ako Java backend developer a dotiahol to na študenta roka pre akademický rok 2023. Mojím hosťom v dnešnom Fitcaste je Matúš Koleják. Matúš, ahoj, vitaj. Ako sa tu dnes cítiš? Si tu prvýkrát? Nemáš stres? Ďakujem za pozvanie. Vieš čo? Nemám. Strach a peniaze som nikdy nemal. Už si bol takto na mikrofóne? Bol som. Sice som nemal slúchatka, ale už som zažil takéto nahrávania. Napríklad mal som rozhovor so Zuzkou Kovačič-Hanzelovou. A počkaj, ty si sa pýtal, alebo ty si bol ten, ja som bol respondent. To sa týkalo jednej súťaže. A ono, akože s ňou to bolo dosť také, že som sa bál, vieš, predsa len je to niekto, kto nahráva proste videá s politikmi na to smečko a som taký, že fúha, že hada ma nezapali. Ona ťa zase, vieš, povedie. Ona je v tomto veľmi super. A zároveň som akože neskonsolidoval žiadne verejné financie, čiže bola úplne super. Ty si už spomenul súťaže, teda ja by som ťa aj trošku predstavila, lebo k tým súťažiam sa dostaneme a dnes sa o nich budeme rozprávať veľa. Ako som povedala, ty si druhák. Za mňa, ako ťa ja poznám, veľmi ochotného, rád poradíš svojim spolužiakom, angažuješ sa na rôznych súťažiach, na viacerých školských akciách a tak ďalej. Okrem toho si myslím, že fitku zvládaš ľavou zadnou. Fúha, to sa strašne dobre počúva, pokračuj. A ako je to prosím ťa ale možné, lebo akože toľko vecí pomimo projekty, súťaže, všetko, ako sa to dá stíhať? A vidím, že vlasy ešte máš teda. Mám. Dokonca stále si zachovávam rýšavú farbu. Tu mám už od detstva. Vieš čo, ono to je celé o tom time managemente. Čiže tak, ako si to proste zariadiš. Čo sa týka fitky, tak je strašne dôležité, ako náhle ty dostaneš nejaké zadanie, tak je strašne fajn ho začať robiť hneď, ako ho dostaneš. Asi teda tímový človek, že radšej to konzultuješ to zadanie v tíme, alebo prichádzaš na to sám po nociach? Myslím si, že táto škola je akože tak ladená, že primárne ako keby na jednotlivca, čiže tie zadania sú zväčša pre tých jednotlivcov. Samozrejme, že záleží od predmetu, hej. Každý predmet je iný a možno v niektorom predmete sú dokonca akože viaceré typy tých zadaní a tá typológia. Ale skôr by som povedal, že všetko je to o tom tíme. Čiže určite radšej pracujem v tíme. Je lepšie robiť niečo a robiť to poriadne a robiť tú svoju časť poriadne, a ako robiť veľa vecí a celé to je potom také šarapata. Veď to asi vieš. To poznáme, jasné. Ty si teda fitkár, už taký, že poriadny fitkár by som ťa nazvala. No, prečo myslíš? Tak zvládaš fitku, si šikovný, angažuješ sa v projektoch. Našiel si čas ešte aj tu sedieť dnes v štúdiu? Ešte aj do kostola chodím. Vieš čo, no. A ešte mi povedz, či máš frajerku. To je čo? Mám. Škoda, toľké nádeje som si teraz začala robiť. Strašne krásnu. To je milé. Dúfam, že si toto vypočuje. Prosím ťa, ale moja otázka znie, že aká bola tvoja cesta k informatike? Či si už od malička k nej nejako inklinoval, či si vedel, že to bude tvoja cesta, alebo si sa niekedy len tak otočil a povedal, že tak ja idem skúsiť informatiku. Vieš čo, takto. Moji obidvaja rodičia sú programátori, alebo teda konkrétne nie sú programátori, ale pracujú v rámci IT. Čiže moja mama je napríklad senior architekt a môj otec je developer. Čiže tak nejak som ako keby od malička videl tú cestu, ktorú idú oni a možno som k tomu aj nejako inklinoval. Zároveň, keď bola napríklad korona a boli sme doma zavretí a všetci ajťaci boli na home office-och, tak proste veľakrát sa stala taká situácia, že som proste počul, ako sa tá mama na tých meetingoch vyjadruje, alebo ako sa ten otec vyjadruje. A tak nejak som ako keby navnímal tú perspektívu. Čiže určite je to zásluha ich. Ale zároveň myslím si, že by som sa k ITčku dostal tak či tak. Ty si to aj študoval niekde na strednej? Mal som seminár z informatiky a chodil som... Takže Gimpel. Ešte som áno. Mal som Gimpel, neštudoval som to. Ale chodil som na krúžok. Robili sme tam prosím pekne počítačové hry v Pythoniku na takom plátne, to sa volalo, že TK Inter, teda stále sa to tak volá a tam sa pohyboval taký panáčik. Áno. A vieš čo, bola to celkom sranda. Akože ja sa tiež priznám, že ja som chodila tiež na seminár aj na krúžok, lenže náš krúžok jeden bol taký, že začal, bol asi 3 týždne, prišla korona a skončil. Tak tie sú najlepšie. No akože áno, ale potom s tými vedomostiami až tak nie. No dobre, ale teda hovoríš, že mamina a ocino v ITčku, vidíš sa nejako v tom ich smere, v tej ich oblasti, alebo máš nejakú vlastnú oblasť informatiky, v ktorej by si sa chcel rozvíjať? Vieš čo, konkrétne čo sa týka rodičov, tak oni sú normálne korporátni zamestnanci. To znamená, že normálne proste robia 8 hodín v týždni, akože denne, nie v týždni, kiež by v týždni.
A ono to je také, že ja ako keby nechcem povedať, že neviem, práve že viem. Strašne ma napríklad bavia také veci, že mať nejaký nápad a postupne byť pri celej tej fáze tej realizácie toho samotného nápadu. Čiže naozaj prejsť si cez všetky tie iteračné fázy. Až po tú samotnú ako keby exekúcia a potom samotný finálny produkt. Čiže mňa by možno bavilo ako keby, teda nie možno, určite by ma bavilo robiť niečo takéto. Určite by ma bavilo byť pri zrode tých nápadov a pri tom samotnom ako keby už pretavení tých nápadov niečoho reálneho. To ma strašne baví. A v zásade je mi jedno, či to budem robiť v rámci korporátu, alebo či to budem robiť v rámci nejakého startupu alebo nejakého biznisu. Všetko to je vlastne variabilné, ale v zásade toto je to, čo ma na tom ITčku baví. Teraz taký jeden väčší projekt, na ktorom sa môžeš podieľať, je v podstate bakalárka, lebo teraz je ten čas, kedy si druháci vyberajú. Ako si na tom? Už máš nejakú tému vybratu? Rozmýšľaš nad nejakými? Mám dve, dokonca jednu mám takú. Akože poviem nejakú genézu k tomu, že prečo tá téma. Mali sme predmet v tomto semestri, volali sa to vlastne mobilné technológie a v zásade koncept toho predmetu bol taký, že mal si navrhnúť aplikáciu na základe nejakých kritérií, ktoré si mal splniť. Teda mali tam byť nejaké websockety, malo tam byť GPS-ko a malo to ako keby obsahovať takéto featurey. No a mňa ten projekt strašne bavil. Našiel som tam akože mega šikovného chalana, volá sa Branislav Trstenský a on je akože mega cool IT človek, že naozaj, že je to technologický frajer. A bol by som strašne rád, keby sme na tom projekte pokračovali. To znamená, že by sme z toho naozaj urobili niečo, čo je reálne a niečo, čo by bolo niekde zavesené na App Store alebo na Google Play a proste klient alebo zákazník alebo užívateľ by si to teda vedel stiahnuť a vedel by to reálne použiť. Čiže môjim snom, čo sa týka bakalárky, by bolo urobiť niečo, čo vo finále bude použité. A už si našla aj človeka, ktorý by to s tebou vedel robiť? Teraz to... No, bude to robiť so mňou ten Braňo. Braňo, ale myslím z vedenia, ako nejaký ten tvoj vedúci. Nie, to je presne to, čo teraz hovorím, že proste takto, tie bakalárky, akože to je dosť taký, z môjho pohľadu, byrokratický proces, lebo to schvaľovanie nejako vyzerá asi takým spôsobom, že ty ten návrh sám nemôžeš podať ako študent. Ten návrh môže podať vedúci ako keby, čo má už nejaké iné bakalárky, alebo povedzme, že niekto, čo sa týmto zaoberá. Až potom, ako keby ten vedúci, keď vie, že má študentov, ktorí chcú robiť toto, tak on to potom navrhne a to sa nejako schváli. Tam je nejaká komisia, nejaká výberovka. Ja presne neviem, ako to funguje, ale písal som prodekánke a tam mi povedal, že už je to po termíne, takže neviem. Potom, a keby toto nevyšlo, tak máš nejakú náhradnú tému? Mám, samozrejme. Prihlásil som sa pekne na Jonban 2.5., čo je škoda, že nám teda nedali vedieť. Ale mám tam lineárne transformácie. To je taká nadstavba na ADM-ko. V zásade je to niečo také, že predstav si, že robíš nejaké matice a teraz ty ako keby nakoduješ program, ktorý ti akoby automaticky bude generovať tie príklady. Čiže je to ako keby pre ADM-ko. To si pamätám tú tému, to som čítala. Áno. ADM-ko je taký nešťastný predmet na tejto škole. Minimálne pre ten náš ročník. Teraz to už majú vraj ľahšie. Tak to áno. Ale zase nikdy nie je zlé sa k tomu vrátiť, zaspomínať. Tak, na staré, krásne časy. A som počul, že teraz majú PPIčko, že s tým sa trápia. Tak držíme palce, ja si pamätám na svoju skúšku, bolo to LTT. LTT, ja im tiež držím palce. Aj za mňa to bolo akože LTT. Dobre, ale LTT pre teba niečo je, niečo nie, však nie každá oblasť ide každému úplne úžasne, hoci ja si myslím, že pri tebe neexistuje oblasť, ktorá by ti nešla. Ale čomu dávaš väčšiu prioritu? Lebo máš fitku, máš projekty, asi to treba nejako vyvažovať a dávať niečomu väčšiu prioritu. Čo je pre teba úplne pokojne, tak to môžeš povedať. Nemusím mať stres, nemusím sa báť, že nikto mi za to nič robí. Sľubujem ti. Dobre, ďakujem. Vieš čo, pre mňa sú to primárne tie projekty. Lebo to je niečo, na čom ako keby robíš sám. Nie sám, teda robíš v tíme, ale ten nápad je vlastne z tvojho prostredia a nerobíš niečo, čo robí ďalších 150 študentov. Robíš niečo, čo má ten kreatívny proces za tým. Nie, že by tie iné veci nemali, ale toto je niečo, čo je naozaj tvoje. A to má akože obrovskú hodnotu v dnešnom svete. A myslím si, že hodnotu prináša aj to, čo ty robíš, aké máš vlastne výstupy na súťažiach. Ja by som tak plynulo prešla k tým súťažiam, pretože ty ich máš za sebou už niekoľko a všetky majú reálny dopad v živote, alebo minimálne, keby ich ešte rozvinieš, tie svoje výstupy z tých súťaží, tak si myslím, že by mohli mať obrovský dopad. A prvá súťaž, na ktorej si vlastne ty bol a zaznamenal úspech, bol FutureTon minulý rok, 2023,
Čo to bolo za súťaž a v čom spočívala, keď to tak vieš priblížiť? Vieš, čo to organizoval Nexteria? Čo ako keby taká spoločnosť, ktorá proste rieši vzdelávanie mladých ľudí, majú rôzne workshopy, majú vyslovene, že ročníky, ktoré tam akože chodia, navštevujú to. Neviem, či to poznáš. Poznáš Poznám. to? Ja som tam dokonca chcela ísť, aj som bola prijatá, ale potom som to nestíhala. Tam je aj výberové konanie? Tam máš 3 kola, aby si sa tam dostal. Fúha, lebo akože mne tiež písali, že či by som sa nechcel pridať do tejto partie. Akože je to brutálne akože inšpirujúca a rozvíjajúca partia. Tam sú také soft skillové veci a tak, že tam by Tam som sú sa najmä naučil manažéri veľa. a takýto. Hej, mladí manažéri? Marketingeri. Hej. 18-roční manažéri zo strednej tam chodia. Ale máš tam reálne projekty v praxi, čo sa mi páči. No ale to je super. Je to super. A teda ten tvoj projekt, tento Future Tone, v čom to spočíval? Vieš čo, tá téma bola inkluzívna spoločnosť, čiže mal si ty vybrať ako keby, povedzme, že z rôznych aspektov tej spoločnosti si mal nájsť takú, ktorú vnímaš ako keby ako najviac vzdialenú od tých povedzme, tých bežných. Znamená, že mohli to byť proste matky bez partnerov, mohli to byť proste Rómovia, mohli to byť proste seniori. No a my sme si brali tých seniorov, lebo tam sme videli akoby najväčšie zastúpenie. Keď sa pozrieš na tie čísla, tak na Slovensku máš 1 400 000 poberateľov starobného dôchodku a akože deje sa tam taká šarapata s kybernetickými akože útokmi a tak ďalej a čiže sa tam peniaze. Čiže nebolo nejaká osveta, nejako ich edukovať? Vieš čo, jednak to a možno ich aj ochrániť. A to ste teda na tom pracovali. Áno. A ako sa vám to podarilo? Ešte ti poviem k tým číslom, aby si vedel, že to je fakt akože to je strašne šialené, lebo napríklad, čo si ja pamätám a čo som pozeral štatistický úrad za rok 2022, tak na senioroch bolo spáchaných okolo 1700 trestných činov, z toho škoda 250 miliónov eur. Iba za ten rok 2022 to bolo 70 miliónov eur. Čiže asi nemusíš mať vyštudované ADM-ko a Matalízu, aby si vedela, že to je nejaká exponenciálna krivka, ktorá ti akože dosť rapidne rastie. A hej, čiže my sme sa jednak snažili tých seniorov osvetiť, čiže ako keby takouto klasickou formou tutoriály, úplne bežná vec. Proste predstav si, že máš starú mámu z Horných Horešanov, ona má mobil a chodí autobus raz alebo 2-krát za deň. A teraz ty asi nechceš, aby ti tam pol dňa mrzla proste na tej zastávke a čakala na ten autobus. A chceš jej teda naozaj vysvetliť a ukázať, že akú aplikáciu má nájsť, teda aký web má nájsť, čo si tam má pozrieť a presne akože step by step im povedať, že čo majú robiť. Zároveň tá webová platforma bola veľmi ako keby personalizovaná pre tých seniorov. To znamená, že mal som také srandy ako plus a minus button. Čiže keď ten senior má proste problém so zrakom, tak asi nepozná klávesovú skrátku Ctrl+, hej? Jasné. Čiže proste jednoducho som stlačil to plus button, sa to zväčšilo, zmenšilo a tak ďalej. S čím by UI dizajneri asi neboli spokojní, lebo teda nevyzeralo to najlepšie, ale... Ale malo to svoj účel. Áno, malo to svoj účel, malo to tú praktičnosť. No a počkaj, ešte ti poviem tú druhú časť. A to povedz. Prepáč, že ťa vyruším. Nie si úplne perfektný respondent. Ja mám rada respondentov, ktorí rozprávajú, takže ja ťa veľmi rada počúvam. Ďakujem. Ja sa tu veľmi rád zakecam. Hádam sa nezakoktám. No. A tá druhá časť bola tá, že naozaj ich ochrániť pred tými hrozbami. To znamená, že veľakrát máš všelijaké také podvodové maily, ktoré ti prídu, čo napíše ti banka, hej, že zmeň si proste heslo a pošle ti link. No tak ty asi vieš, že je to podvod, ale vieš, pre toho seniora to môže byť niečo také, že však asi teda je tam problém a treba to heslo zmeniť, lebo pre toho seniora je tá banka ako keby inštitúcia. Že preto oni majú ako keby stále takú tú vysokú dôveru v tej médiá, čo sa povie v médiách, tak to je proste pravda. Takže čo ti príde mailom oficiálne od banky, od inštitúcie, tak asi to treba teda urobiť, no. Čiže veľa akože podvodov je založených na tomto triku. A potom sú nigerínsky princovia, do ktorých sa tie seniorky zamilujú a všelijakí vojaci a ja neviem čo všetko. No dobré, ako ste to vyriešili teda? Aké riešenie ste priniesli? Tam bol extension, to znamená, že ako keby keď si ten senior otvoril ten mail s tou podozrivou adresou, tak niekde vpravo dole mu alebo vpravo hore mu vyskočil reminder, že aha, pozor, že dobre si skontroluj, či tá e-mailová adresa je správna, či to S-ko je tam, kde to S-ko má byť. Čiže ako keby si mu to pripomenul. Predstav si proste, že máš chladničku a tam si napíše, že čo musíš dokúpiť. Čiže že presne akože touto analógiou sme na tým rozmýšľali. A to im vyskakovalo na každom e-maili, alebo iba ste mali nejakú detekciu takých, ktoré by mohli byť podvodné? Detekciu na podvodné e-maily. Čiže neboli to... My sme akože takto, že ten proces nebol zapracovaný do reálneho riešenia. Čiže to, čo vzniklo, akože nebolo... To bolo MVP. To nebolo niečo, čo je funkčné a čo funguje. Čiže, ale tá analogia za tým bola taká, že chceme niečo, čo ti ako keby pripomenie to, že pozor.
je tu hrozba. Tak zase mal si na to asi predpokladám neúplne toľko času, koľko by si mal reálne v praxi, v živote. Koľko si vlastne na to mal? Koľko na toto sme súťaž? mali konkrétne mesiac, čiže to je akože dosť dlho. Oproti tým klasickým hackathonom to máš väčšinou 48 hodín, keď nerátame to, že spíš, čo asi potrebuješ spať za tých 48 hodín. Tak na toto bol mesiac, ale zároveň to bolo ako keby dosť obsiahle. Čiže ty si akoby naozaj potrebovala zanalyzovať všetky tie aspekty. Predstav si, že tam bola proste dokumentácia, ktorá bola akoby k tvojmu riešeniu, oni sa ťa pýtali otázky. A potrebovala si ako keby na všetko nájsť odpoveď, prečo to robíš. A to je vlastne niečo, čo sa páčilo tým, ktorí to hodnotili. Konkrétne to bola autonadácia a oni mi akože vyslovene povedali to, že sa im páčil ten analytický prístup. A hovoril si, že mali sme na to mesiac, to znamená, že robil si v tíme, alebo si bol sám na to? Ten samotný nápad vznikol v tíme, ale už tá samotná exekúcia a to prevedenie, na to som už bol sám. A koľko projektov súťažilo, vieš? 15. Fúha, to je konkurencia riadna. Asi áno. Bolo to tak, že ja som dokonca nevedel, aké boli tie iné riešenia a aké témy akože poberali, ale áno, bolo tam 15 projektov. To je, akože teraz by som ti ja zatlieskala, keby to nie je nepekné na mikrofón takto, že by ohluchli poslucháči. No potom dobre. Vystrihneme, kľudne tlieskaj. Ja ti potom zatlieskam. Ďakujem. Tak virtuálne, ako počas korony, ja nám keď sa tlieskalo. keď toto zvládneme donahrávať. A keď sa ti tu nezakoktám. Určite, že to zvládneme. Ale dobre, ale toto nebola jediná výhra, ktorú si zaznamenal. Ty si sa zúčastnil aj súťaže Loyalty Evolution Hackathon, taktiež minulý rok, 2023. Na to si už ale nebol sám. Na to si mal so sebou tím ľudí. Ako si ten tým skladal a zase trošku priblíž súťaž, prosím ťa. Vieš čo? OK, tak poďme najprv k tej samotnej súťaži. Bol to hackathon vo Viedni. To znamenalo, že mala si 2 dní, 3 dní s registráciou, tuším, čiže 2 noci si tam spala. S tým, že prvý deň bol nejaký úvod, intro, mentorshipy, proste čo máš a čo nemáš robiť, čo teba očakávajú, nejaké vysvetlenia, načrtnutie tej témy. Konkrétne tam bola téma toho, že Rajfka bola ten organizátor tej súťaže. A čiže Raiffeisen Bank. Áno. A téma bola taká, že ako keby snažíme sa dostať tých klientov späť do našej mobilky. To znamená, že ten klient nielen, že príde do tej mobilky a pozrie si stav účtu, koľko má peňazí na účte, či už splatil hypotéku alebo nie, ale naozaj si aj pozrie tie benefity, ktoré tam má a tak ďalej. Čiže ako keby budovať ten vzťah medzi klientom a bankou. No a potom následne, ako sa dozvedel tú tému, tak si mal mal si idea making, čiže najprv si vymýšľal ten nápad, konzultoval si to, bol si tam teda v tíme, čiže vás na to bolo už viacej a viacej hlav, je to lepšie, vznikne viacej nápadov. A vo finále si mal potom vyhodnotenia. A chystali ste sa nejako aj vopred, že ste si povedali, že tak máme na to 2 až 3 dní, tak ja neviem, toľko to času budeme venovať nápadu, potom sa až musíme presnúť na riešenie, aby sme to stíhali a tak ďalej, alebo proste to nejak vyplynulo? Mali sme k tomu jeden meeting, kde sme si tak ceca povedali, že čo chceme robiť, čo nám dáva, nedáva zmysel. No ešte sa vrátim k tej otázke, že ako sme skladali ten tím, tak samotné vlastne to nájdenie tej súťaže bolo prostredníctvom nejakej reklamy, myslím, že to bolo dokonca na Instagrame. Neviem, či mi to tam nevyskočilo, že je tu nejaká súťaž vo Viedni, že zapojte sa, keď chcete. No a my sme sa tam teda zapojili a tým sa skladal primárne ako keby z ľudí v rámci IT. Čiže ja som už mal nejakých kamarátov, ktorí ako keby mali nejakých kamarátov, ktorí tam potom išli. A boli sme nakoniec 4. A ty si bol iniciátorom, že ty si zvládal reklamu, ty si všetkých zohnal. No povedzme to tak, že ja som našiel tú súťaž a potom už čo sa týka toho zháňania týmu, tak ja som kontaktoval ako keby tých ľudí a tí kontaktovali nejakých ľudí a z toho sa poskladal tým. A predpokladám, že teda ten tým mal, nazvime to, že expertov v rôznych oblastiach, aby ste sa vyskladali. Všetko to boli študenti. No jasné, žiadni experti. Na toto dospelí ľudia predsa nemajú čas. Teda to nazvime. Ale teda povedzme, že niekto zabezpečoval, ja neviem, bezpečnosť, niekto zase nejakú inú oblasť, že boli ste takto rozdelení, alebo ste všetci boli tak všeobecne orientovaní? Skôr by som povedal, že tie rozdelenia sa vykryštalizovalo akože v priebehu toho hackathonu. Samozrejme, že každý má nejaké tie vlastnosti, v ktorých je lepšie, v ktorých je horší. Určite áno. Ale ktoré boli tie tvoje? Vieš čo, asi to vytváranie toho samotného nápadu. Ale myslím si, že to bolo tak trochu všetkých. Lebo ono v zásade nemá akože zmysel robiť niečo technické, pokiaľ ty naozaj nemáš premyslený ten biznis model a nemáš to vymyslené do hĺbky. Že toto je niečo, čo ty potrebuješ mať naozaj zadefinované a potrebuješ vedieť, že kam smeruješ. Lebo ty keď nevieš, kam smeruješ, tak ty akože technicky môžeš kódiť, ale je ti to tak zbytočné trochu. Jasné.
No dobre, a v čom teda spočívalo to vaše riešenie? Iba tak v rýchlosti. Vieš čo, konkrétne to bola gamifikácia mobilnej aplikácie. Čiže im sa strašne páčil ten prístup, ako keby, že spôsob, ako dostať tých klientov naspäť, je to gamifikovať. My sme použili koncepty, ktoré fungujú napríklad v Duolingu. V Duolingu, neviem, či to poznáš, asi určite. Určite, kto nepozná. A poznáš také tie, že tam máš tie ohníky, tie streaks. To každý si chce udržať, aby potom mal výhody. No. Čiže presne ako keby týmto spôsobom. A taktiež napríklad Slovnaft má takú teraz aplikáciu. Ty keď tankuješ, tak získavaš nejaké týry a čím lepší máš týr, tak proste tým lepšie pre teba. Čím ten hodok na tej pumpe máš o euro lacnejší, keď si Diamond Liga. Hej? Že presne akože týmto spôsobom to sa to snažiť akože využiť. No a čo sa týka toho samotného získavania tých pointov tými klientami, tak to bolo napríklad, keď si platil mobilkou, že si nepoužil fyzickú kartu, ale použil si aplikáciu pri zaplatení, tak si dostal nejaké body a tak ďalej. Čiže ako keby bolo to o tom, že či ten klient využíva tie produkty, ktoré tá banka ponúka. Takže obojstranne výhodné aj pre klienta, aj pre banku. A podarilo sa vám to dotiahnuť do konca, alebo v akej je to teraz fáze? Vieš čo, je to vo fáze takej, neviem, či si nejako registrovala, teraz je taká aplikácia, Tatra banka má apku pre deti. Povedz mi viac asi, toto som nezaregistrovala. Okay. Tatra banka v rámci nejakej finančnej gramotnosti a získania klientov si vymyslela takú šarapatu, že urobia aplikáciu pre ľudí, ktorí ako keby ešte nemajú ten dostatočný vek na to, aby vlastne fyzicky podľa zákona... Čiže tam budú mať nejaké virtuálne peniaze? Nemajú virtuálne peniaze, majú peniaze, ktoré im pošlú rodičia, ale vedia platiť tou kartou, ak sa nemýlim a tak ďalej. A zároveň je tam niečo také, že sa dokážu vzdelávať tej aplikácii. Čiže samotný koncept, ktorý sme my vymysleli, nebol prvý na svete. Ako ti hovorím, že my sme proste reálne zobrali to, čo funguje vo svete a na základe toho sme aj predali to naše riešenie. Že... No treba využiť, akože to na tom nie je presne, akože nepotrebuješ vymýšľať koleso proste, keď máš funkčné riešenie vo svete. Čiže toto je presne to, čo sme urobili a to, čo sa im vo finále aj páčilo. Ale samotná súťaž bola oveľa ťažšia ako ten Futureton. Tam naozaj boli tí ľudia oveľa starší, jednak tam boli aj tie týmy, boli to väčšie týmy, boli tam 4 a 5 ľudia v každom týme a tí ľudia, ktorí tam boli, tak mali okolo možno povedzme 30 rokov. Samozrejme, že tam boli aj nejakí študenti, ale v zásade ten priemerný vek tam bol oveľa vyšší. A teda povedz mi, ty si vyhral vlastne teda s tímom prvé miesto, alebo ako to bolo ocenené? Áno, my sme vyhrali prvé miesto. A teda neprejavila teda Raiffeisen banka, pre ktorú to primárne bolo nastavované, aj záujem, že by ste ďalej dovyvíjali tú apku a že by sa to reálne nasadilo? Prejavila a bolo to také, že veľakrát akože čo sa týka týchto korporátov, tak vieš, ty keď vyhráš nejakú súťaž, tak zrazu sú všetci plní elánu, všetci sú entuziastickí, áno, poďme zmeniť svet, ale reálne ten svet nezmeníme a proste ako náhle to podľa mňa v pondelok ráno pristol nejaký board meeting a bavili sa o tom tí kompetentní a začali sa o tom baviť tí kompetentní, tí, ktorí majú k tomu čo povedať, tak tam to podľa mňa nejako zhaslo. Tak ale to neznamená, že sa to svetielko nemôže opäť rozhorieť. Stále ešte je tam tá nádej. Ono stále žiari. No veď práve. A s vašimi projektami, prosím ťa, ešte toľko projektov, čo vy vymyslíte. A napríklad aj na takom Slovakiatechu. To je ďalšia súťaž, na ktorej si sa zúčastnil, pretože ty si nezaháľal. Minulý rok bol pre teba úspešný. Až sa čudujem, ako si to pri všetkom zvládal. A teda ako to tam dopadlo? Tam si tiež vyhral? Áno. Tam to bolo zase v Kde týme. Kde si ty nevyhral, že? Čo súťaž to Vieš vyhrá? čo, ono to nie je mojou zásluhou, to je zásluhou toho týmu a fungovania toho týmu. Tam to bolo zase napríklad s iným týmom a tiež sa nám podarilo vyriešiť riešenie pre autonómne vozidlá. V Košiciach sa deje teraz taká vec, stavia sa tam fabrika, pokiaľ viem, tak ešte nie je dostávaná, možno už je, možno sa mýlim, ale Volvo tam stavia fabriku a v rámci toho malo ako keby Volvo v rámci Slovakiatechu, v rámci konferencie malo Volvo ako keby túto súťaž, tento hackathon. Čiže ono to tak trochu súviselo. Celé to do seba zapadalo s tým, že to Volvo tam stavia tú fabriku. A preto sme práve robili a pracovali na tom riešení, na ktorom sme pracovali. Konkrétne to teda bolo parkovanie v rámci autonómnych vozidiel. To znamená, že ako náhle tebe auto vyjde z tej linky, čiže sa vyrobí a všetky súčiastky sú poskladané, má to kolesa, tak ono ide niekde zaparkovať. A aby tam nemuseli byť zamestnaní 2-3 ľudia, ktorí behajú hore-dole a prenášajú tie auta z výrobnej linky na parkovisko, tak máš proste autonómne vozidlo, ktoré ti ako keby samo prejde tú trasu, zaparkuje tam a potom príde kamión a ten už tie auta naloží. Čiže ako keby nájsť také softverové riešenia, spôsob a akým sa to bude robiť tak, aby to fungovalo. Strašne veľa sme tam napríklad riešili uhol
parkovacieho miesta. Mhm. Naozaj sme si pozreli, že aké má Volvo najväčšie auta, našli sme tam nejakú XC50, ak sa nemýlim, ako majú dĺžku a teraz pod akým uhlom dokáže tak efektívne zaparkovať. Hej? A taktiež tam boli proste veci ako priestor, ktorý na to má a tak ďalej. Čiže tam bolo ako keby viac takýchto konceptov, ktoré sa mi páčili. Ja mám dojem, že akýkoľvek projekt pre teba postavím, tak ty prídeš s riešením, že takto a čokoľvek, tak to vyriešiš. Vieš čo, to nám trvalo 2 dní. To mi ani nehovor. To s takýmto riešením za 2 dní. Ale nie, to práve že dosť času. Tak keď sa tým zamyslíš, vieš. Akože dobre, jasné, keď nemáš popri to. Akože je, a zase keď máte tým ľudí, tak jasné. Krát 4. No, zrazu máš z 18 hodín. To je aké pekné, tak to zatiaľ čas. Matiku som nedala. Pohode. Našťastie už nie som na tom gymnáziu, už nemusím počítať. A už máme za sebou ADM-ko. Už máme, áno. Ešte nás čaká pasko, skúška z paska. Ale tu máš o týždeň za sebou. No. Veríme, že úspešne. Budeme sa musieť rozpočítať. No, a keď hovoríme o tom počítaní, plánuješ sa aj v roku teraz, 2024, zapojiť znova do tejto súťaže? Určite, akože do rôznych súťaží. Že by si zase popočítal trošku? Určite áno. Ono to je akože, čo sa týka finančného hľadiska, tak veľmi akože fajn vec, ako si privyrobiť. Napríklad teraz 11. mája Míri organizuje tiež hackathon. Mini je akože ministerstvo inovácie a rozvoja. Áno. A tie prize money za prvé miesto sú 3 000 eur. Čiže si zober, že keď na poskladáš... Na jednotlivca alebo na tým? Na tým. Čiže keď poskladáš 3 ľudí do týmu, teraz 3 000 delno 3, zarobíš si 1 000 eur proste za necelé 2 dní. Čo akože taká hodinovka, že nie jeden seniorný developer by ti to vedel závidieť. Ale robíš to cez víkend. Tak, ale zase neoplatí sa ti to za takéto peniaze aj cez víkend, aj po nociach. No ale ty máš ešte aj ďalší taký, nazvala by som to, že podnikateľský plán do budúcna. Ja o tebe ešte viem, teda hovorím o Meltflexe, ak teda správne hovorím, tak ma oprav. To je projekt, na ktorom tiež intenzívne momentálne pracuješ, ale o tom mi porozprávaj najskôr ty, lebo ja čo o tom viem je, že vyvíjate, teda predpokladám, že s týmom, že na to nie si sám. Je to tým. Nejaké, počkaj, toto som si že zapísala, že 5-osovo robotické skara rameno pre 3D plač. Ešte raz. 5-osovo robotické... 5-osové. Dobre. 5-osové robotické skara rameno pre 3D tlač. Hej? Áno, hovorím to správne. Skara je ten typ toho ramena. Čiže v zásade si proste, tak ako my tu máme zavesený mikrofón na nejakých ramenách, tak si proste predstav robotické rameno, ktoré v kluboch má nejaké motorčeky a nejako sa pohybuje. Že nejak to môžem vysvetliť na princípe ako keby klasickej triedtlače. Klasická triedtlač funguje vlastne vodorovne. To znamená, že máš nejaké kolaničky, po ktorých sa pohybuje extruder, z neho vychádza filament a ten filament ako keby sa nanáša na plochu, tlačí a z toho sa vytvára objekt, nejaký 3D objekt. No a teraz, je tam taká jedna veľká nevýhoda. Veľakrát ty, keď robíš také veci, ako sú mosty alebo rôzne komplikované štruktúry, máš tam diery a tak sa používajú také veci, ktoré sa volajú ako keby podstavce. To znamená, že keď máš napríklad, predstav si, že most, tak aby on ti držal a bol stabilný, tak ho potrebuješ podoprieť. Čo robíme my tým 5-osovým ramenom je to, že my sa snažíme sa vyhnúť používaniu týchto, povedzme, štruktúr, ktoré ti ako keby my sa snažíme vyhnúť používaniu týchto štruktúr, ktoré ti napomáhajú v rámci držaní toho telesa pokope. Čiže aby ty, keď dotlačíš ten produkt, tak aby si nemusel teraz zobrať nejaké kliešte a postupne to tam rozoberať a obrusovať a neviem čo všetko. Že my sa snažíme vytvoriť niečo, čo bude jednak funkčné a zároveň bude ako keby easy to use. A má to konkurenciu? Venuje sa tomu ešte niekto na Slovensku? Alebo ste prví, čo prišli ste s týmto nápadom? Na Slovensku nie. Existuje v zahraničí taká čínska firma, volajú sa Dobot. Čiže oni robia niečo veľmi podobné. My máme konkrétne teda 5-osové ramena, oni majú 3-osové ramena. A ono to je fajn, že to niekto robí, lebo je to taký ako keby proof of concept, že to niekto robí, predáva to a ono sa to predáva a tie predaje tam sú, tak to tomu dáva ako keby taký zmysel, že asi má zmysel v tom pokračovať. Že nie je to len niečo také, čo ako keby nemá vo finále zmysel, že je to niečo, čo naozaj si nájde tú cieľovku a čo bude mať to využitie. No dobré, ale toto nie je len taký, hovorím len, ale chápeme sa, nie je to program, ktorý len nakodíš, ako sme väčšinou teda na fitke zvyknutí, ale toto je už reálna fyzická vec, ktorú niekde musíš mať, uskladňovať, vyrábať. Máte na to priestory? Alebo ako to funguje? Vieš čo, presne tak ako hovoríš, ono to samotné rameno pozostáva nielen z toho hardvéru, ale aj z toho softvéru. Čiže
My tam napríklad používame špeciálne upravený firmware, ktorý sa volá Marlin a tam vlastne na základe neho si vieš nastaviť ako keby dĺžky ramien, rýchlosť pohybu a tak ďalej. Čo sa týka tých samotných priestorov, tak máme priestory v UVPčku, to je ako keby univerzitný vedecký pár oproti prírodovedeckej, že hneď kúsok vedľa. A to nám zo súkromného sektora poskytol GoSpace, čo je taká firma na senzory a také všelijaké srandy. A to sa o akej veľkosti bavíme priestorov, alebo aké na to potrebujete všeobecne rozmery, keď sa bavíme o tej tlačiarni? Vieš čo, tam akože v zásade stačí ti stôl, spajkovačka a všetky tie veci, ktoré potrebuješ už samotnému zloženiu toho hardveru. Ty tam ako keby nepotrebuješ nejaké výskumné centrum, kde budeš mať 50 ľudí v plášťoch, ktorí ti tam behajú hore-dole. Že naozaj ti tam proste stačí ten stôl a tá technika. Čiže je to možno tak povedzme 25 metrov štvorcových miestnosť. Nemá to okna, super tajné. Takže cez deň ako v noci, hej, klasická... Tak je to bývalý sklad, čiže ale je krásne zariadený, akože nie sme tam len my, je tam aj iný projekt a je to tam fakt super. A v akej fáze tohto projektu momentálne ste, že máte nejaký návrh, prototyp, alebo kedy odhadujete, že by ste to dokončili? Vieš čo, máme prototyp, ktorý neustále zlepšujeme, lebo tým, že máš ten software a hardware, tak napríklad čo sa týka toho samotného hardwareu, ty keď niečo vyvíjaš a zhorí ti nejaká súčiastka, tak ty ju potrebuješ nahradiť. Že ty potrebuješ znova objednať tú súčiastku, ona ti príde o týždeň, o dva a vlastne celé sa to predĺžuje. Čo sa týka toho samotného softwareu, tak tam je to jednoduchšie, lebo ako keby ty dokážeš docela agilne vyvíjať. To znamená, že ty keď máš nejakú potrebu, tak proste sadneš si za ten komp a proste to tam nakodíš. Čiže tak. A akú rýchlosť odhaduje, že by mohla dosahovať táto tlačiareň? A čo všetko by sa na tom vlastne dalo tlačiť? Možno akými materiálmi by sme sa mohli zaoberať? Chceme sa dostať na rýchlosť tlače okolo 150 až 200 mm za sekundu. Materiály sú tam typický plast, čiže PLA, PETG, čiže netlačíme zo žiadnych kovov, ako to robia neviem aké priemyselné roboty a neviem čo všetko. Čiže naozaj je to veľmi, veľmi ako keby jednoduché z tohto uhla pohľadu. A čo bude prvá vec, ktorú si ty na tom už finálnom produkte vytlačíš? Čo pravdepodobne to bude nejaký keby materiál pre tých sponzorov, čiže to bude ako keby nejaký krúžok, kde bude logo tých sponzorov. My sme na to vlastne získali grant z Tatrabanky priamo, čiže možno to im pošlem a tak ďalej. Aj tomu samotnému GoSpaceu, ktorý nám poskytuje tie dané priestory. A vedela by som si na tom niečo vytlačiť aj ja? Že vedela by som ju potom niekde fyzicky vidieť a možno ju aj používať? Jasné, vedela. Stačí sa dohodnúť. Takže mám na teba žmurknúť, hej? Žmurk. Na video zázname to nie je. Takže... No ešte tu nemáme kamery, to je pravda. Takže, ale bude aj niekde teda vystavená pre širokú verejnosť? Možno sa bavíme o nejakých výstavách, konferenciách? Áno, chystáme sa. 16. až 18. septembra sa chystáme do... Áno, chystáme sa. 17. až 18. septembra sa chystáme do Žiliny. Tam je vlastne Innofest, to je taká technologická konferencia. A potom 24 až 25 september sa chystáme na Slovakia Tech 2024. Čiže tam bude mať vyslovene 6 stánok, tam bude tá samotná tlačiareň, ten prototyp vystavený už v tej najlepšej možnej podobe a proste tam to budeme ukazovať. Ukážeme tie use casey, čo s tým dokážeme robiť a tak ďalej. A to sú konferencie aj pre, nazvem to, že bežných ľudí do domácnosti, ktorí si tiež môžu takto zaobstarať tú tlač, alebo to je skôr zamerané pre nejaké väčšie podniky? Vieš čo, je to zamerané pre hobystov. Čiže ako keby ten trh je zameraný na tých hobíkov, ktorí naozaj hľadajú niečo viac než štandardnú tlačiareň. To, že to je robotické rameno, znamená, že tam môže mať aj viacej problémov s tým a tak ďalej. A je to trochu aj náročnejšie na tú samotnú údržbu a tak ďalej. Čiže ono to nie je niečo, čo by bolo pre trojročného Maťka, ktorý si proste chce vytlačiť Spidermana. Ak sa chápeme, že ono to je niečo, čo ako keby naozaj vyžaduje ako keby nejakú tú znalosť. A v akom cenovom rozpätí sa potom pohybujeme, keď už hovoríme o tom hotovom konečnom produkte? Čo bavíme sa okolo 1000 až 1500 eur. Takže, za jednu tú samotnú tlačiareň. Čiže ja si teraz od teba mám rýchlo vypýtať podpis a o pár rokov ho vydražím, keď z teba bude slavný milionár, hej? To neviem. Ďakujem za takúto predispozíciu do budúcnosti. Skúsim chytiť nejakú zlatú rybku, ktorá mi to priane splní. Ja ti verím, že podľa mňa nebudeš ani musieť chytať zlaté rybky. Hej. No ten samotný produkt, ako keby my ešte nevieme, kam to dospeje. Že naozaj, že tam je strašne veľa variabilných premení, ktoré ešte môžu nastať, ktoré môžu prísť do toho vývoju. Čiže ono, akože všetko ukáže tá budúcnosť. Každopádne chceme cieliť na ten trh hobíkov a chceme to normálne komerčne predávať. A ja verím, že vám to vyjde, budem vám v tom držať palce. Matúš, ja ti veľmi pekne ďakujem, že si ako
ako teda budúci milionár a už teraz veľmi vyťažený človek našiel čas a že si sa podelil o všetky svoje úspechy, vízie, projekty, ktoré máš. A myslím si, že teda nehovorím len za seba, keď poviem, že si inšpiroval nejedného fitkára a že si ukázal, aké úžasné veci sa dajú robiť aj popri škole a možno, že stačí iba trošku chcieť a dajú sa robiť nádherné projekty v praxi. Ja ti držím palce, nech ti vyjde nielen tento projekt, ale aj všetky, do ktorých sa ešte len pustíš. A než verím, ja viem, že o tebe ešte budeme veľa počuť a už teraz sa na to teším. Mojím dnešným hostom bol šikovný študent a budúci milionár Matúš Koleják. Ďakujem za pozvanie. Čaute. Ďakujem. Ahojte.